Sme tu s jedným zo súťažných tímov, s jednou súťažnou školou. Vidíte široký a bohatý diapázon fešákov a princov krasoňov, áno, šampiónov ženských srdc. Spýtame sa to tu priamo kolegu, ty si kapitán? Nie. Aký post hráš, prosím ťa? Ja som pilot. Ty si pilot, výborne, takže lietaš nielen na ihrisku si pivot, ináč si pilot.